Firma Infotrend na Radničnom námestí v Bardejove vám už 22 rokov ponúka komplexné služby v oblasti predaja, prenájmu a financovania nehnuteľností. Sme členom Národnej asociácie realitných kancelárií a podieľame sa na takmer všetkých projektoch výstavby nových domov v našom meste. Kaktus, Bocian komplex, Centrál, Tramín 1, tiež Jazmín a apartmány Amélia v Bardejovských kúpeľoch. To sú len niektoré z našich projektov. Aktuálne prebieha výstavba bytového domu Tramín 2, kde z celkového počtu 28 bytov je už 24 rezervovaných. Ide o moderné, priestranné, energeticky úsporné byty s veľkými balkónmi a s výhľadom do prírody. Pri bytovom dome je dostatok vonkajších parkovacích miest a kryté garážové státia. Financovanie kúpy bytov je zabezpečené formou developerského projektu. To znamená, že je možné schváliť úver už teraz s aktuálnymi úrokovými sadzbami. Čerpanie je nastavené až po kolaudácii. Plánované odovzdávanie bytov je do konca roka 2023. Ponúkame vám bezplatné poradenstvo priamo v našej kancelárii na Radničnom námestí v Bardejove. Tešíme sa na vás.